Vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Rád by som vás formou kamery zobral na polovačku. Ideme na miesto, kde už asi mesiac chodia diviaky, mám tam fotopascu, ale vôbec nechodia pravidelne, tak 2-3 krát do týždňa. Aj ten čas, kedy chodia niekedy z večera o 6, niekedy chodia o 8, o 9, niekedy nad ránom o 2. Takže uvidíme, chceli by sme sedieť do nejakej 10, ale ideme teda trošku skôr, aby sme tam teda, ak náhodou prídu o 6, už sedeli. Ak aj náhodou neprídu, nevadí, ja sa skôr teším na to, že mám vlastne nový termovízny puškohľad Tetra Otus, ktorý som len včera nastrelil. Dúfam, že to bude nejaký magnet na zver a priláka nejakú zver a budeme niečo aspoň vidieť. Rád by som to videl, proste tie parametre, ktoré ten puškohľad má, sú úplne geniálne. Takže keď aspoň nejaké srnčie by prišlo, alebo hociaká zver, proste aby som si to vyskúšal, pozrel cez to reálne, na to sa veľmi teším, dúfam, že budem mať šťastie a ak áno, budete to vidieť s nami. Takže poďme sa presunúť na posed. Už sa nachádzame na posede. Cestou na posed sme ale žiadnu zver nevideli. Uvidíme, snáď budeme mať šťastie tu na posede. Prišli sme skôr, ale tak až by náhodou prišli už o tej 6, ale uvidíme, či vôbec budeme mať šťastie. Tak ako ste si mohli všimnúť na záberoch, polujem dnes s gulabrokom a používam strelivo Keko Tail Mantle, neviem, či to zaostrí, či nie. Mám už posledných len 6 nábojov. Neviem ich nikde už zohnať, aj keď som parametrov pozeral, to isté by malo byť Gecko Soft Point, ale už som sa aj tak rozhodol, teda, že keďže už Gecko Tail Mantle neviem zohnať, tak nepôjdem do tých soft pointov, ale vybral som si úplne inú značku, tak uvidíme, ak sa bude dariť s ňou, ale teda však snáď dnes ešte možno použijeme aj niečo takéto. Ak áno, budete to vidieť, puškohľad Tetra Otus má v sebe nahrávanie, takže ak nezabudnem, tak a bude možnosť, tak spustím nahrávanie a budete vidieť aj priamo video z polovačky, tak uvidíme. Držte palce a snáď po tomto, čo dohovorím, pôjde ešte aj ďalšie video, že to bude pokračovať a nebude to koniec dnešnej polovačky, že sme nič nevideli. Takže všetko dobré a lovu zdar.
Tam niečo je. Srnčie. Prasiatko sa podarilo.